No, opäť sme v nejakom lese a zas nás niečo postretlo. Peťo, kde sme? Sme v Plaveckom podhradí, alebo teda kilometr od neho, smerom na Klokoč, chránenú prírodnú rezerváciu či oblasť. A už som tak rozmýšľal nad tým, že chodíme tu aj po takých drevorubackých cestách a Erika na to povedala, že a kde inde by si stretol v strede lesa stoličku. Tak časť 2 smerom, prvá časť bola dvere uprostred lesa, tak tu máme stoličku uprostred lesa a je to strategická poloha pri ohnisku. Hore kopcom sa ide na rezerváciu, dole kopcom sa ide popri potoku. Úplne, že stolička je niečo, čo sem skutočne asi patrilo. No a je to naozaj krásne a hovorí sa, že Klokoč je málo navštevované turistami a pravda je, že sme žiadneho ešte nestretli. Tak práve sme to zmenili. Napriek tomu, že prší a je všelijaké počasie, tak vonku je úžasne. Tak keď pozeráte spoza okna a nezdá sa vám ísť von, choďte von, vonku je to dobré. A je to také veľmi príjemné miesto, pasienky alebo lúky. A taká krajina, ktorá tak mňa aspoň hraje pri srdci, že toto sa mi páči. A uvidíme, či sa dostaneme na výhľad. Sľubujú pekné výhľady.